Dobrý deň, volám sa Juraj Gajdoš a vítam vás pri sledovaní NV Preveny. Dnes vám vysvetlím a na konkrétnom pacientovi demonštrujem, čo znamená Deep Lane Facelift. Facelift je najkomplexnejší výkon, ktorý adresuje a bojuje proti rozbehnutým procesom starnutia a už vytvoreným anatomickým zmenám na starnúcej tvári. Facelift pôsobí na úrovni od viečok po sánku. Samozrejme, facelift stále kombinujeme s neckliftom, veľmi často s browliftom, operácií viečok a operáciami na zlepšenie kvality kože. Poďme si povedať, čo sú to tie známky starnutia na tvári. V najhlbšej vrstve máme vrstvu tuku, na ktorú pôsobí gravitácia. Mladý človek má trojuholníkovitú tvár takýmto smerom, starší človek má trojuholníkovitú tvár takýmto smerom. Ten tuk dochádza k jeho redistribúcii, spadá oblasť midfaceu, môže sa nahromadiť tuk v oblasti podbradku. Naopak dochádza ku poklesu alebo ku zmene množstva, zníženiu množstva tuku v oblasti spánkovej. Povrchovejšie od hlbokého tuku sa nachádza najdôležitejšia oblasť pôsobenia Deep Lane Faceliftu a to je oblasť smasu a platizmy. Tieto dve štruktúry sú kľúčové pri operácii faceliftu. Vekom dochádza k uvoľneniu smasu a platizmy, čo môže vlastne viesť ku vzniku tzv. Syslíkov, voľnosti v oblasti nazolabiálnej ryhy a prepadom cez nazolabiálnu ryhu, zmenou definície sánky na krku môžu vzniknúť platizmové pruhy. Najpovrchovejšie uložená je koža. Tá samozrejme vekom stráca elasticitu a podiel kolagénu, ale dnes už vieme, že koža a jej zmeny sú len obrazom hlbšie uložených štruktúr. Deep Lane Facelift na druhej strane uvoľňuje všetky hlboké štruktúry smasu a platizmy a koža je ťahaná len ako sekundárny výsledok umiestnenia tých štruktúr na správne miesto. Tak ako každá operačná technika, aj Deep Lane Facelift prechádza svojím vývinom. NV klinike poskytujem túto operačnú techniku vo forme extendovanej a prezervačnej. Extendovaná forma znamená rozsah podminovania alebo rozsah dvihnutia toho smasu, ktorý je vlastne až po nazolabiálnu rihu v tejto úrovni až po krk. Prezervačná forma znamená, že koža ostáva v pevnom spojení s hlbokými štruktúrami. Práve pevné spojenie kože s hlbokými štruktúrami smasu a platizmy nám umožní dosiahnuť prirodzený, dlhotrvajúci výsledok s rýchlou regeneráciou po operačnom období. Deep Lane Facelift musí byť správne indikovaný. Mnohých pacientov zaujíma, kedy je ten správny vek na operáciu. Áno, určite máme mnoho iných metód, ktoré pôsobia na starnúcu tvár, ako výplňové materiály, mikroihličková radiofrekvencia vo forme Morpheusu alebo FaceTite, NeckTite. Dôležité je určiť, kedy tieto ostatné spôsoby nám prinesú želaný efekt. Napríklad pri kyseline hyaluronovej, keď už dodávame veľa materiálu tvári, môže vzniknúť syndrom preplnenej tváre a správny dermatológ by mal určiť, že tento pacient je vhodný už na operáciu Deep Lane Faceliftu. Deep Lane Facelift nedokáže zastaviť proces starnutia, ale nesmierne efektívne dokáže vrátiť čas, povedzme o 10 rokov.